Zdravím tankisti, tu je Maniax a dnes si čo to povieme zase o nejakých tých tančíkoch, o ich brnení, o ich moduloch. Môžeme si k tomu pustiť nejakú tú hudbu. Šup, šup. Hop. OK. No a bude to rozprávanie o britských tankoch, o médiách a možno, že pridáme aj lajtiky. Tak poďme rovno na to. Britský tank Medium Mark 1. Veľmi, veľmi nepríjemný tank, pretože jedna jeho rana vie odpáliť polku tanku na jeho týre. Ale veľmi nepohyblivý a veľmi veľký. Tak takto to vyzerá jeho armor model. 6,35 mm. Čo k tomu dodať? Pozrite sa na neho, ako to vyzerá, celé je to zelené, strieľajte kde len chcete. Ešte aj ten Spaced Armor je 6,35, takže škoda to rozoberať. Vickers Medium MK2. Tak vyzerá takto. Ďalší z tých krabicových tančíkov. Skutočne začnem rozoberať to brnenie až vtedy, keď ja aspoň na vlastnom týre bude mať nejaký význam, ale vidíte, že nemá. 20 mm má dielo a všetko ostatné 10, 8, 6. Ja si myslím, že to sa škoda trápiť s tým modelom, pozrite sa, jak je podrobne vymodelovaný ten tančík, jak je to jednotlivé diely, ako sú rozobraté do toho armor modelu. Opla naspäť. Tu máme MK3, ale dáme mu už lepšiu väžu. Tak. Toto MK3 je to taký pomaličký tančík s takými veľkými väžami vpredu, ktoré ho dosť nevyhodňujú, lebo samozrejme všetko je to kolme a sa do toho triafa, ale zase vidíte, že vlastne keď to strieľate hoci kde, či sú tu tie väže alebo nie sú, tak tá penetrácia je takmer zaručená. No také trošku futuristické tvary tu nás s tými bočnicami. No. Matilda. Tak toto je Matilda 78 mm, avšak myslím si, že aj s tou väžou upgradovanou je to isté. Rýchlostrelné dielo dvojpandrové, naozaj nepríjemné ukusávatko. Pozor na tento Spaced Armor, pôjdeme sa teraz pozrieť na Spaced Armor. 75 na diele, 25 bočnice, 13 vnútrobočnic a toto už neviem kde je. No a keď si dáme ten Spaced Armor preč, tak za ním, za to 75 je veľká, veľká diera. Vôbec tí Briti to nejak veľmi divne robili, tie to prepojenie diela s väžou. Mali taký nejaký svoj vlastný zvláštny princíp. 78, ten čelný, tá čelná strana, čelný pancier na podvozku. Bacha na to, spodok je 75 mm, takže tam nestrieľať ani do tej čelnej hrany. A táto kolmica už sa oplatí, ak máte dobrú penetráciu, ale vidíte, ako dobre je pancirovaný. Pancirovaná Matilda, dokonca ešte aj tieto bočnice majú 70 mm. 55 mm zo zadu,
No a 47 mm má táto bočnica, tieto vrchné platy. No to do toho sa neoplatí strieľať, to je pod brutálnym náklonom. Ale už keď je trošku natočená, tak oplatí sa strieľať do týchto pásov, avšak treba vyberať túto strednú časť, kde sú tie, kde je ten spaced armor najmenší. Tak z vrchu má 20 mm a 13 mm. Nepaňatno kde. No, takže čo by sme si asi tak povedali o tejto Matilde? Nejaký weak spot je táto čelná strana. Je to síce 75 mm, respektive 70, ale je to kolmica, je to takmer dokonalá kolmica a tak tam tie penetrácie by mohli prejsť u diel, ktoré takúto penetráciu majú, a ak nie, tak naozaj túto Matildu treba strieľať z boku, pretože viete, že ešte aj ten vrchná kopula má 75 mm. Je to dobre obrnený tančík. Matilda Black Prince. Takže viete, to je tá iná väža. Spredu výborné pancírovanie 76 mm, avšak zase dokonalá kolmica. Je tam aj Spaced Armor 76. V ničom sa teda neliší okrem tej veže, a tá veža je z boku veľmi veľmi slabá, 51 mm a kolmica, takže a zozadu 40. Avšak na premiáčik veľmi, veľmi slušné. Cromwell. Tak, Cromwell disponuje tou istou väžou, ale vidíte, že to brnenie z boku je už trošku lepšie. Cromwell je papier. Cromwella v podstate môžete strieľať ľubovoľne. Tak na tejto úrovni 76 mm nie je nejak veľa, jedine že by ste boli v tanku nižšej úrovne a so slabou penetráciou, tak kvázi nejaké weak spoty sú tieto 60 mm poklopy. Spodná lišta má už iba 57 mm, nie ako u Matildy, že je najsilnejšia zo všetkého, tak tu už má len 57, takže tam sa to oplatí strieľať. Možno hore do tej 51 mm vežičky komanderskej, ktorá je však veľmi, veľmi malá, to naozaj radšej do toho čelného spodného panciera. No a z boku ako ľubovoľne. Bohužiaľ nie sú tu modely posádky, takže vnútorné modely neviem vám ukázať. Ak budú, samozrejme, že si to prejdeme ešte raz. Kometík. Jeden super tank. Dáme si lepšiu väžu. Pre mňa bol tento tančík a stále je najlepším tankom na Tyre 6. Absolútne najlepším tankom na Tyre 6. Väža aj s poklopom komandéra, teda s obručou, ktorá ide okolo komandérskej väže. Spaced armor okolo diela. Ešte tu na boku má nejaké 12-ku. Keď zrušíme Spaced Armor, tak je tu taká malá dierka. Čiže ten Spaced Armor, ktorý tu celý je, tak treba sa s ním triafať doľava alebo doprava toho diela, keď už tam chceme trafiť, ale 110-ka je 110-ka. Čiže 76 mm má tento
kolmi čelný plat, tam v podstate na týre 6 všetky tanky ho prestrieľavajú, to je niečo aj dingne sem tam, podľa toho pod akými úhlami sa podarí zasiahnuť, ale Comet nie je tank, ktorý disponuje armorom, brnením, on disponuje pohyblivosťou, to je jeho veľká prednosť, jeho dielo, ktoré dokáže v veľkej miere rozstrieľavať nepriateľský tím, dokáže spotovať, dokáže sa premiestňovať, to je veľká sila Kometa. Centurion MK1, dostávame sa k môjim obľúbeným tančikom, veľmi mi prirastli k srdcu. Takže, je to Brit, treba si uvedomiť, je to Brit a okrem masky dela v podstate ešte na boku sú tieto takéto space armory. Oni v podstate, čo sa týka penetrácie, nemajú žiadny význam, majú význam pri zabranení splashom ako od Artiny. Čiže maska plus ešte časť veže, no keď sú tie diela trošku okolo tej penetrácie 200, tak toto dokáže pohltiť, toto dokáže Centurion odraziť. Ale nič iné. Na úrovni 8 naozaj tieto brnenie okolo stovky, 112 a tak ďalej, poďte sa podvozok, 76 z hora, z dola, to je veľmi, veľmi slabé. Darmo, že pod dobrým náklonom tamto šije kde kto. No a veľká slabosť Centuriana, videli ste, 51 z boku, to znamená, že keď priletí artilérka z boku, tak je to kompletná penetrácia a blow up. Zozadu sa ani nebavíme, 38. No. V podstate v podobných šľapách pôjdeme aj s Centurionom 7-1, ale predsa len je na tom trošku lepšie, má ten 105-kový kanón Royal Ordnance. Čiže Space Armor je kompletne ten istý. Vežička 165, 152 má tento zvar čelného brnenia. No a 121 je tu už vrchný armor na hule, na podvozku. Veža z boku 112. Ako je to brnenie trošku vylepšené a proste tie nižšie týry už nemusia celkom ten Centurion penetrovať, hlavne v pohybe a spodný list, spodný ten plát brnenia ostal 76 mm ako u Centuriona jedničky. Ostatné veci sú tie isté. Ale stále je to tank, ktorý prijíma dosť veľa zásahov. A čo ho robí výborným, je práve toto dielo Royal Ordnance, ktoré napriek tomu, že Centurion príjme veľa zásahov, tak jeho dielo vie, tá 105-ka vie rozdať obrovské množstvo poškodenia. No, FV 4202, tento tančík som ešte nehral, avšak hneď môžete vidieť, že v čom je jeho slabosť. Tento zvar, jednoducho mu chýba maska, hej, ten už nemá masku, ale má 197 mm brnenie na veži.
No, poviem vám, že nepomáha. To nepomáha, je to málo. Má toľko zásahových zón pre tanky 10. úrovni, v podstate nie je problém. 9, 10, 8 nemajú problém preraziť jeho pancier. Tento vrchný plát je pod brutálnym náklonom, takže vie sem tam dignúť, ale keď to mierite na tú väžu, tak tam tá penetrácia je zaručená. Spodný plat zase ostal 76 mm. Takže asi tak. A v rýchlosti si prejdeme aj lajtiky, Cruiser MK1. Takže takýto je fešáčik. Krásny armor model, prestrelite absolútne zovšadiaľ. A13. MK3. No, napriek tomu, že ja celá červená, vyzeralo by to, že neprestrelám figu borovú. Figu borovú je to proste prestreliteľný tančík zo všade. Ale čím sa však líši je tento Spaced Armor, ktorý má spredu 14 mm, z boku 4 mm. A no trošičku možno, že pomôže sem tam, ale no, môžem vám povedať z vlastnej skúsenosti, že nepomáha vôbec. A pod ním má 12 mm. Takže toto bol MK3, teraz príde MK4. To je to isté. Ale bacha, je tu už aj 30 mm predná bednička. Takto tento priezor, 30 mm. No nič to neznamená, na tomto týre 30 mm. MS1 prestreli 30 mm, takže týr 1 si poradí s priestrelom tohto tanku. Samozrejme, že zase jeho prednosti sú inde, v nejakej tej pohyblivosti a tak ďalej, ale títo Briti sú čistý papier, to vidíte, že je to krásne, ale papierové. Ten kockastý dizajn, typický britský, konzervatívny. No. Valentine. Tu už naozaj, tak ako u Rusov, u tej ruskej Valentinky, tak aj u tejto sa môžeme zastaviť. Je tu 65 mm Spaced Armor na dele. Ten keď odoberieme, máme pod ním velikánsku dieru. No a 65 mm má aj táto väža, čiže to je najlepšie obrnená časť celého tanku. Pozrite sa, čo všetko má 60 mm brnenie, čo všetko má. Ťažko hľadať slabinu na tomto tanku, lebo čo nemá to 60 mm brnenie, tak to je pod brutálnou šikminou. Tu je takýto weak spotik 40 mm, ale no kto by to tam triafal? 40 mm ten predný plat. No ak sa nachádzate niekde vyššie a striľate do neho, tak sú to pekné penetrácie, ale spredu v podstate je to taký brutálny náklon, že možno že viacej sa oplatí striľať do toho 60 mm.
tak zadná časť je už čisto krepová. Čiže spredu Valentínka veľmi dobre obrnená, veľmi dobre na svojom týri. A3 Covenanter. A13. No. A to je naozaj, ako hovorí samo o sebe, to je... To proste, keď ho vidíte, vystrelíte, trafíte, tak penetrujete. To nie je o čom. Nie je o čom. A Crusader. Tak keby ste si mysleli, že konečne tu príde niečo, čo je iné, tak nepríde. Je to stále to isté. Stále to isté. Je to Brit, je to papier a to boli také križníkové tanky, ktoré mali proste križovať pole a nachádzať nepriateľské pozície, rozstrieľavať a utiesť preč. No. Naozaj to brnenie je veľmi, veľmi slabúčke. Dobre, takže toto bolo pre dnes všetko. Ukončíme potom v ďalšom dieli rozprávanie o týchto pancieroch a moduloch s nemeckými, americkými látikmi. No a ja vám pekne ďakujem za pozornosť, dúfam, že tieto videá sú naozaj poučné, prinesú alebo dávajú vám prehľad o tom, akým spôsobom sú tie tanky vymodelované, kde to máte strieľať a že vám pomôžu vo vašom výkone v našej obľúbenej hre World of Tanks. Tak majte sa pekne, čau čau.